Dobré ránko, deň 28. máj. Utekáme na cestu, kde sa zvezieme do mesta a spravíme si zásoby. Tečie nás z nosa, zima je, takéto chladné na slnečku je fajn, ale v tieni celkom zima. Dole v mestečku písalo podľa predpovede, že malo byť 1 stupeň. Takže veselica. Ale noc bola super. Však áno, sme si nadýchali do stanu, tam bolo teplo, však sme sa aj zarosili. Ale tak sme vyšli von, hneď zima, jak začal padať studený vzduch. Juj. Ale nič, dobre bude, dáme za chvíľu kávej. Koláč. No dobre teda. Podarilo sa nám stopnúť na 2 stopy. Prvý bol dosť rýchly. Taká super pani, ktorá síce nemala vzadu v aute sedačky, že či nám to nevadí, že nie. Potom nám tam vypeckovala metal, takže celkom sranda jazda. Vysadila nás však, ja neviem, či to bolo predmestie, ale proste ešte skôr, než sme potrebovali. Tam sme čakali asi 15 minút, lebo všetci išli asi ráno do práce, moc sa im nechcelo asi s nami strácať čas, ale nakoniec nás zastavil David, veľmi milý. Ten nás odviezol presne krásne až pred obchod, kde sme si všetko nakúpili, čo sme potrebovali. Boli sme si až v 2 obchodoch. Potom sme zakotvili v Starbuckse, lebo to bola najbližšia káva. A mali tam zástričky, kde sme si mohli nabiť všetko, čo sme mali. Koľko si vypila kávy? No prišli sme na takú vec, že dá sa tam dočapovať filter zadarmo. Takže sme vypili strašne veľa kávy. Koláč som nemala, lebo tam nemali žiadny, čo by stál za to. Ale kávy sme vypili veľmi veľa, tak sme všetci takí rozbehnutí. No a teraz máme vlastne iba 4 km sme prešli a ideme si sušiť všetky naše veci mokré, pretože v noci bola kondenzácia a takže budeme mať zase pauzičku. Zavodali sme povedať, jak sme sa dostali späť na... No pekne. Zabudli sme povedať, ako sme sa dostali späť na trail. Najprv sme išli nejakou MHD, ktorá je zadarmo, alebo teda nikto od nás nepýtal peniaze. A odviezol nás iba do určitej časti, odkiaľ sa dalo potom dobre stopovať. Išli sme zase popri ceste a najskôr nás obišla Elizabeth, ktorá sa po nás vrátila, lebo že má vyzdvihnúť deti a má stále čas. Veľmi milé, ani nevedela, kde začína trail, proste to bolo jedno. Takže veľmi milí ľudia. Super. To je všetko. Termálny prameň. Hej, ale krýv prameň. Toto je. Poriadne. Hotovo? A čo mám? Mám byť, ukáž, čo si ona vymyslela na raňajky? Jakú žabacinu? Je to jak náš stan. Alebo neviem. Mňam. Hm?